Ako sme vytvorili miliónový challenge na TikToku. Keď sme sa blížili k 100 000 followerom, spustili sme challenge, akú zatiaľ žiadne nákupné centrum nespravilo. Ak pokoríme túto hranicu, oslavíme to aj tým, že ja prespím Borimol. Však kto by nechcel mať nákupné centrum sám pre seba na celú noc? Po vyhlásení challengeu nám začali followery narastať ešte rýchlejšie. Hranicu sme pokorili a bolo na čase vytiahnuť pyžamo. Prespávačku sme však skomplikovali. Aby som sa mohla pohodlne vyspať, musela som najskôr splniť niekoľko víziev. Čakali ma korčule, spacák, futbalová bránka, no a aj livestream pre našich sledovateľov. No a na záver som sa ocitla uprostred zatvoreného nákupného centra v Stane. Séria 8 videí prespávačky v Borimol vybuchla tým správnym spôsobom. Každou epizódou si ľudia nedočkavo pýtali ďalšiu časť. Dosiahli sme viac ako 1 milión zhliadnutí, cez 38 000 lajkov a touto minisériou sme si ešte viac získali našich sledovateľov. Každý by chcel stráviť noc v Borimol. Dokázali sme, že aj nákupné centrum na okraji Bratislavy môže uspieť na sociálnych sieťach. Dobehli sme mnohé úspešné značky a dostali sa medzi top 10 značiek na slovenskom TikToku. Naďalej budujeme silnú komunitu fanúšikov, ktorí milujú Borimol tak, ako my.